Čiže čaute ľudia, vítam vás v nového videa. Dnes budeme hrať toto Basketball Arena. Je to tvorcov Headball, sa mi zdá. Čiže dúfam, že to bude aj také dobré. Ja som to už veľkedy hrával, je to docela fajn hra. Toto si dáme oný tutoriál, že jak sa to hrá, lebo nie som ani ja v tomto svetí. No, čiže takto idem dopredu, dobre. A ja chcem tank. Hop. Aha, minus energia, dobre vedieť. Teraz aj takto, keď si, aha, dobre. Keď chceš hodiť trojku, tak minus 4 alebo 3. No teraz ako opreš, aha, takto, dobre. Tým, či ja hádžeš. A týmto čo robíš? To sú také rýchli, že šup. A to vieš tak okabátiť. Dobre, môže byť. Block the shot. Tak, okej. Môže byť aj tak. No dobre. Čiže hrám už zápas teraz. Poď, mám ťa, bum. Nie! Dobre, skoro mi dal trojku. Poď, šup. Poď, dunk! Ty koky, inačí dunk, ty kokos. Opa, nerob mi zle. No, yes! Ďalší dunk, ty vole, inak otrtím. 4-0, hopa. Joj, skoro trojka. Bum, nepôjdeš, nie, nepustím ťa, Nie, on mi dal tiež dunk, takto nič. A ja môžem striedať, tak som vystriedal. Aha, ježiš, to je debil. A koniec, vyhrali sme 7-2, môže byť. Super, vamos. Dobre, poďme sa pustiť do ďalšej hry. Počkaj, ešte tu máme nejaký balíčok. Tak si ho otvoríme. No ukáž, Rare. A Jack, Dadia. OK. No, môže byť, poďme hrať ďalší zápas. 25. To bude asi tým, že to nikto nehráva. Toto čo? No, dobre, paráda. Haucky, parádny. No, dobre. A ideme hrať. Poďme. Šup. Nie, nerob. Poď, ja prehrávam. Poď, ja to otočím. Trojka! Čo si jak? Vamo. Poďme. Ja som zbrazil. Aha, čo je? Dobre, poď. Nemám. Ona ma zmrazila. Nie. Dobre, skoro mi dal trojku, ale nevadí, dobre. Poď, 7-2 vedeme. Poďme. A oni sa vymenili. Hej, to sa nemôže. A ja som sa vymenil, dobre. Tu mám takého polovičného amšika. No a som sa vymenil, poď. Šup. Nie. Ja som odostal tú loptu. Šup. A ďalší dunk. Ideme. Vamo, poď. Ešte. Dobiedzame. Nie. Ach, čo je? Mám dunk. Tak nič. Ale je tam goš. Poď, šup. Puf. Je to tam. Ďalší. Poď. Nie, nerob. Nie. Dobre, tak nič. Tak poď, dáme to. Šup. A čo si jak. Poď, tam máš. Poď, dunk. Nemám sily. Dal som ho nakoniec, dobre. Striedam. Nie, dobre. 20-11 výhra. Ja, prepáč, ľudia, nehrám basketbal, čiže neviem, aký bol. Viem, že môže byť aj 49, 47, takéto vedia byť aj výsledky. Poďme na ďalší mač. Tak sme tu a ideme to drtiť, poďme. Inak ľudia, ľúbia sa vám videa z Rocket League, čo som teraz nedávno natočil. Ja vám natočím dneska ďalšie, ale s tým, že to vyjde až zajtra pravdepodobne. Čiže tak. No a vedeme už hneď 4-0, čiže poďme. Hop, ty kokos, 6-0, poďme, vamo. Dopíšťali tam na takého 6-3. Tak nič. No poď, no nerob. Ty, dobre, poď. Nie, ja som mu nahral tú loptu. Čo tu ty vyspevuješ? Fú, u. Poď, 9-6, poďme, šup a je to tam. Hamšik dal gól. Poďme. Šup, ďalší. 13-6, čo tu chceš? Tak to ste nevideli. Ale toto ste videli, tú trojku. A ďalší dunk. Vamo, poďme. Nerob, mám ťa.
Nie, dobre, poď. A nie. Musím, nie, nerob, nie, no. Koniec, vyhrali sme 18-11. Vamo. Poďme na ďalší mač. Už sme 7, ty vole. Ideme ich rozbombiť. Poďme, hneď som ho zamrazil a hneď, bum, je to tam 2-0 do Vidopo. Poď, nie, ja som mu znova nahral. Yes, poď, je to tam, poďme, toto je docela napínavé. Nerob, prestaň, nie, mám, dobre. Trojka, jaj, dobre, tak nič, nie. Ja som dostal trojku, to mi chceš povedať. A dal som hneď gól, dobre. 7-6, poď, šup, je tam trojka, my dávame trojky, nie on. Nie, dobre, nie, ale to je taký oný. Šup. Je to tam ďalšia troječka. Nie, mám ťa. Tak, pac. Dobre, môže byť. Tak, yes! Poďme. Nie. No, jak driblujem. Poď, šup, 19-11. Šup, 21-11. A ešte raz, 23-11. A posledný krát. Ja som tak dúfal, že nedá ten gól. Kamoši, sme 12. Dobre, toto bude koniec videa. Čaute.